Obyvatelia Trstenej môžu predložiť svoje zámery, mesto poskytne financie. O podporu svojich aktivít sa môžu uchádzať fyzické osoby v 5 oblastiach. Dôležitou súčasťou zámeru je aj vlastná práca pri jeho realizácii. Radnica preto uprednostní všetkých, ktorí chcú podporiť aktivity miestnej komunity, prispieť k zlepšeniu verejných služieb, ako i voľnočasových aktivít, či pomôcť handicapovaným občanom, sociálne alebo zdravotne znevýhodneným spoluobčanom. Oproti minulým rokom pribudla aj podpora mladých. Ide o určitú formu participácie ľudí na tom našom spoločnom živote v meste. Pretože pre mňa ako primátorku mesta je veľmi dôležité vedieť práve to, čo ľudia chcú. Aby sme nerealizovali zámery len také, čo si my vymyslíme alebo my chceme, ale chceme sa ľudí pýtať, teda čo by chceli. Na podporu aktivít samospráva vyčlenila sumu 10 000 eur z vlastného rozpočtu. Na jeden projekt dostanú žiadatelia maximálne 500 eur. Žiadosti je možné predložiť do 15. apríla. Trstenčania tak môžu s financiami od mesta realizovať svoje nápady a prispieť k jeho rozvoju. V roku 2017 prišlo od obyvateľov 49 žiadostí. V uplynulom roku dostalo mesto 34 žiadostí. My sme sa zapojili do projektu Naučný chodník. Ako grant od mesta mi to príde veľmi výborná možnosť, ktorou sa aj my môžeme realizovať. Je to veľmi dobrá pomoc, lebo my financie ako Centrum voľného času nejak z rozpočtu by nám to nevyšlo. V rámci tejto podpory mesta sme zorganizovali aktivitu Deň otcov a takisto pre mladých športové večery Športfest v júni, kde každý večer na sídlisku Západ prichádzali jednotliví mladí a hrali sme každý večer iný šport. Je to super projekt, nakoľko sa dneska celkom ťažko zháňajú peniaze na rôzne športové akcie, aj na športové aktivity a na všetko to, čo robím ja. A toto som tak prijal ako takú veľmi dobrú možnosť. Mesto nám pomohlo pri organizovaní dievčenskej futbalovej ligy, ktorú robíme každý jeden rok. No a potom aj na realizáciu takej klubovne pre chlapcov, ktoré sme robili. Mesto sa každoročne inšpiruje aj nezrealizovanými zámermi, na základe ktorých vníma potreby občanov. Niektoré aktivity preto podporuje inými projektami či dotáciami.